Srdečne vás vítam, milí návštevníci. Príjemné pobaľovanie sa pred televízorom želám vám, vážené naše koncesionárstvo. Opäť to vyšlo, zase sme tu. Mám konkretizovať, páni bratia a ja. No, 4 týždne, to je v podstate, ako sa to vezme, dosť dlhý čas. Nože zrekapitulujme, to je taký dobrý zvyk, nie, páni bratia, čo všetko nad nami prehrmelo od vtedy, čo sme sa tu videli naposledy? No, nado mnou jedna búrka, asi 4 lietadla. No dobre, zasmiali sme sa, zašpásovali, však takto aj na úvod má byť také ľahké. A teraz už na ostro, hej? No. Takže, aké významné udalosti, čo ste zaregistrovali za uplynulý mesiac? Neviem, ako vy. Ja napríklad olympijské hry. Deň bez aut. No, alebo vstup do OECD. No, interview nášho pána prezidenta pre nemeckú tlač. No. Dôležitá vec. No, nie zle, ale nezdá sa mi, viete, nie také jednoznačné trošku tieto. Nemáme vyslovene pozitívnu udalosť nejakú? Akú? Ale veď vám hovorím, že pozitívnu máme. No, to no, olympijské hry, vy ste stále hovorili, že neúspejeme, že vybuchneme a tak ďalej. Nakoniec sme nedopadli až tak zle. Prosím vás pekne. Prosím. No. Opäť sa ukázalo, že z domu nie sme navyknutí na pevnú pôdu pod nohami. Aha. Tak nejaká tá medaila bola, len keď sme sa ocitli na vode. Vy rozprávate. A teda ešte to sa mi vymkli tí dvaja, viete, z Petržalky, tí bratia z kontroly. Už, viete, zlatú musia vytrčať sa. Ja toto nemám rád, ono, zlatá stredná cesta, viete, strieborná. To je, ono, posledný byť je hovadina, samozrejme. Ale zase veľmi sa vytrčať hneď zlato a ja neviem, najvyšší stupeň, to Slováci nemajú radi, veľmi, viete. Napokon náš klub MM dohodu dodržal. Aký klub? Martina Moravcová, Michal Martika. No, klub MM. No a čo máte proti takej pokrokovej myšlienke ako deň bez aut? Ale však sám si hovoril, že to je somarina. A teraz to tu budeš chváliť. No, keby to tak napísal. Deň bez aut, to sa zase ukázalo, ako máme do Európy stále ďaleko. Ja som to stále tvrdil, že to si môžu inde dovoliť. My v Bratislave, v Košiciach, v Ľubochni, ja neviem, nemáme metro a chodničky pre cyklistov a čo ja viem, čo. Áno, máme akurát sami smrad, keď nasadia miesto osobných autobusy. Našťastie ich nemajú kde zobrať. Najbližší podujatie, celoeurópska akcia, podľa mňa by najbližšia mohla byť, čo ja viem, deň bez univerzitnej knižnice. To Slováci až tak nepocítia, ja si myslím, čo? Ani západ z toho neskolabuje a je to bezproblémovejšie. No, a škoda vymýšľať. Hovorím, medzi vyspelé štáty my ešte máme ďaleko. Toto nám nepomôže. Toto predsa nie je pravda. Veď vám hovorím, vstup do OECD prijali nás medzi 30 najbohatších krajín. No tak. My sme medzi najbohatšími krajinami, ja si neviem predstaviť tú chudobnú. To už hádam, sú tam všetci mŕtvi, alebo ako... Ale, ale prosím vás, ale. Viete, dobre, že... Dobre, tak. Sme tam, sme tam, občas sa dá zblbnúť aj západ. No vidíte, že sa to dá. Sme najchudobnejší z bohatých. Nie? Viete, dobre, že to si z nás vystrojila bývalá vláda. Čak ste nepočuli, zarebáci, čo rozprávali minule, že oni podali prihlášku? To sa na nich podobá. No dobre, a ako komentujete interviu, zviditeľňovanie nášho pána prezidenta Slovákov v nemeckých hovoriacich krajinách? Ako komentujem? Obliekajte ten prístroj. Čo ja komentujem? To už komentujeme spolu, nie? No dobré. Raz keď som zlietol jednej letnej noci, chceli mi šlohnúť moje právo moci. Čakali, kedy mi už stuhnú líčka a bude volná moja dvojplatnička. Ja viem,
že tešila sa vládna klika, že prejde s bavorákou do rýchlika, že zaútočí na moju pivnicu a vychrastá mi všetku drienkovicu. Hej! Hlásili moji bdelí poradcovia, že odstrániť ma chceli zas a znova. Hoď som si v lietadle len zdriemol troška, hneď prišla zrada Mikyho a Jožka. Som väčšie eso ako oni a práve to si blízky na mne cenia. Svoj úrad ovládam aj bez vedomí, napokon robím to už od zvolenia. Viem, že som super, poznám svoju cenu a viem, že to mojich neprajníkov hnevá. Zahrám si tenis, dám si Makarénu, len jedno neviem, prečo ľud si spieva. Šalená ja bula, že rád se volila. Šalená ja bula, že rád se volila. Šehaj, co to tá figura glústva narobila. Šehaj, no, čas plynie, veci idú ďalej, dobré udalosti ako udalosti. Ja viem, olympijský oheň dohorel, napokon aj my sme zvesili kruhy, neviem, či ste si všimli, takže sme aktuálni. No ale show to bola pekná, ja vám poviem, taký cirkus tu už zase dlho nebude. Ho, ho, ho. O mesiac, referendum. Aha, no. No, dobre, dobre, ale do toho už neviem, či zase až tak aktívne zasiahneme, viete, to už my vysielame nejak týždeň predtým, to už bude určite nejaké moratórium, ak nie, ešte bude čo horšie. No, dobre, ale práve preto treba o tom hovoriť. Práve teraz. Dnes, teraz, tu, pred týmito ľuďmi. Dobre. Hovorte, počúvam vás. Nie. To je dobrý nápad. Čak vy ste tu na hovorenie, my sme na muziku. Áno, správne. No tak povedzte vy. Pôjdete? A povedzte národu, či pôjdete voliť. Zúčastnite ako sa. Zúčastnite, no, čo urobíte, no? Ja to mám premyslené. A? Pôjdem, ale nezúčastním sa. Aby aj jeden, aj druhý, viete? Áno. Vy s tými svojimi srandičkami, no to je jasné, hej. Ale ja si myslím, že niekto by nám to tu vážne mal teda povedať. No na čo myslíte, prečo sem pozývame hosti? Aha. Len pozor, zase nie som si istý, či z nich budeme múdrejší, viete? Ono zase, jeden je z nich za, druhý ani počuť. Napokon, vypočujeme si dôkazový materiál, prichádzajú. Pani Monika Beňová, pán Branislav Ondruš. Vítajte, milí hostia. Malá inštruktáž pre obecenstvo, aby bolo jasné, koho vlastne vítam. Pani Monika Beňová je generálna manažérka Smeru a študentka. Pán Branislav Ondruš je podpredseda strany Demokratické ľavice a... A zberateľ podložiek pod pivové... To som mal hovoriť? Napríklad, jedno z toho. Mal by sme tam viac veci, tak toto mi utkvelo. Prosím vás, toto čo to? Ako... Čo je? Trošku nás vyrušujete, páni bratia. Čo brblete stále? A čo? No dúfam, že nemáte výhrady voči hosťom. Nemôžeme mať vždy tu len zástupcov tých najsilnejších strán. No, to sú len tak zvyknutí, viete, mám nasi. Najmä keď viete, za koho ochotou sa u nich stretávame. No, chceli sme... No, nemal som o tom hovoriť, ale čo už? Chceli sme do tretice, generačne, ako by to ladilo, pána Božíka, podpredseda HZDS. Tak, áno. Bože, taký strach, to ste nepočuli.
Už sme oslovili aj, volali sme toho pána, tiež trojjediného, čo mu tak v slovenskom grobe ubližujú. Ale pán Huska hovorí, že aby sme si zavolali pekne Brajna tlačové oddelenie, na tlačové oddelenie, a že oni nám už hostia pridelia. No vidíte, taký humorista a nepríde. No, naopak, tu prítomná dvojica prijala rada a bez nejakých výhrad. Ozaj to vy nemusíte na svojich sekretariátoch konzultovať takúto háklivú účasť? Tak o mne sa hovorí, že som druhý muž Smeru, takže ja som to dala... Dobre sa maskujete. Dobre. Takže ja som len prišla za predsedom, hovorím, šéfe, zavolal ma Markovič do svojej relácie, tak neviem čo, poradíš mi, mám ísť. On hovorí, vieš čo, rozmyslí si to sama, tak keď chceš, tak choď. Ale vieš čo? Ja už som bol, nestojí to za veľa. Bol taký skeptický, ale hovorí mi, že vieš čo, a ja neviem, no a on sa nebojí pozvať niekoho zo Smeru, veď vieš, už mal raz zakázanú tú reláciu, tak možno zase chce skončiť, zase chce ísť do Českej televízie vysielať. Tak neviem, vy ste sa nebali ma pozvať zo Smeru? Ja to si myslím, že z vás môžem mať také problémy. No nie, no. Nie. Ja som... Ja som trénovaný človek. Čo už mne môžu? Čak by som aj povedal. Čo? Neviem, či Česi ešte mi obrali, ale tak môžem ísť do Budapešti, tam nikto nebude rozumieť, konečne bude pokoj. Rozumieť. U vás to je tiež tak, samostatne sa môžete rozhodnúť, to by som si dovolil mierne zapochybovať. Čo? Tak ja si myslím, že môžem, ale v každom prípade my sme demokratická strana. Pán Počkajte, Markovič. To je iná partia. To nie. To ja poznám. Počkaj, zajac, to iný. Nás si nemôžete pomýliť, ich je predsa len menej, nás je trochu viac ešte stále zatiaľ. A práve preto, že nás je tak veľa, my rozhodujeme kolektívne, pokiaľ možno. Kolektívne? Takže my sme vo vedení strany hlasovali a musím povedať, že o jeden hlas prešla moja účasť vo vašej relácii. Dúfam, že o váš hlas. To je ťažko povedať, ktorý. Viete... Pravdu povediať, pán Markovič, až taký sebevrah nie som, ale vlastne neviem, no to v stanovisku sa neuvádza. To sme sa nedohodli. Nemáte hovorcu teraz, tak kto má povedať? Takže kolektív rozhodol. Takže keby náhodou, že neobstojíte, kolektívna vina. Je tak. No, je to výhoda. Ste v tých vašich partiách obaja nie až tak nejak závratne dlho, ale na pomerne zaujímavých postoch vysokých, významných. Asi to bol vždy váš cieľ. Braňo Ondruš vyštudoval politológiu. Pani Beňová sa o to snaží v Banskej Bystrici teraz? Na Univerzite Mateja a toho, Béla. Čo ten Béla? A že nevarí, nič nemá, vidíte ho? No. A univerzitu. Univerzitu. No. Čo na tej, neviem, treba vy, Brane, čo vy na tej politike vidíte až také príťažlivé, aby ste usúdili, že sa vám v tom bude dariť viac ako, ja neviem, prednese poézia a prózy, v tom ste bol tiež dobrý. Boli ste dobrý, nie? No, isté, že som bol dobrý. No, nepochybujem, ale aby ste vyprisnili. Priznám sa, ja keď som prišiel do SDL robiť hovorcu, tak som dostal taký pekný hrnček od jedného môjho priateľa. Na tom hrnčeku bolo napísané 3 dôvody, prečo byť politikom. Peniaze, penieži, peníze. Ale ja sa priznám, také prízemné motívy som nemal. Vždy, odkedy existovala táto relácia, vždy som chcel sa do nej dostať ako hosť. Sem do tejto relácie. Že by sa vám splnil. Sem. Viete, to je Rím. Rím? Ste rímovali. Ja som myslel, že do Talianska to ženiete. Nie. Mne je dobre, aj tu tá relácia sa ešte len začína, takže zatiaľ sa cítim celkom príjemne. V každom prípade, viete, ja som si vravel, že taký krásny sen treba dlho snívať, takže dlho som o tom rozmýšľal. Napokon predsa len som sa stal hovorcom, no ale zistil som, že nič. Ja som bol takmer 2 roky hovorca a nič. Nevoláme veľmi hovorcov. Nie. No a vidíte, stal som sa podpredsedom strany. Ani 3 mesiace neuplynulo. No dobre, dobre, ale už sme vás museli zavolať, lebo predsedovia už nechcú chodiť, viete? Takže nechcel som čakať až u vás. U niekoho ani podpredsedovia, ako no, ste spomínali. No, ani to. No. Pani Beňová sa dostala do povedomia vlastne tiež prostredníctvom médií, svojím spôsobom, ako pán Ondruš, ako moderátor televízny.
pani Beňová, sama ste mi to napísali. My sme si totiž písali, pani Beňová sa len predvčerom vrátila z dlhšieho pobytu v zahraničí, takže to bola taká vykorešpondovaná účasť. Ona ako tá generálna riaditeľka toho rádia Koliba. Prečo to zdôrazňovanie? Niečo tam nebolo v poriadku? To boli také vtipné úvodzovky, to som tak chcela... Áno, mne to tlačí také normálne. No, moje boli také žartovné, keď som to písala. Tak ja mám taký žartovný počítač. No, toho rádia, aby vás teda napadla tá súvislosť toho rádia Koliba, teda s tým všetkým, čo sa medializovalo o rádiu Koliba, a teda tá generálna riaditeľka, keď už toho, tak aby bola aj tá. Aha, no nie, nechápem, čo prečo, ale v poriadku, no, pani... ex-riaditeľka bola tak generálna, ja neviem, prečo ste teda tieto hodnosti tam vojenské v tomto popichované. Bola taká láskavá, že mi napísala aj zo pár takých údajov, čo som na nej doslova musel vymámiť, lebo je to samozrejme skromná osoba. Že čo vlastne, niečo o sebe, tak čo by sa dalo chytiť, lebo zatiaľ viete len z plus sedmičky tam tie trestné stíhania, tak no proste niečo. Tak som chcel niečo také obyčajné. A najviac ma zaujala vetička vaša. Nikdy som sa neangažovala v prospech žiadnej politickej strany. Tak to mi pripadá ako mocné zažartovanie. A v čom vám to, pán Markovič, príde ako mocné zažartovanie? No, no počkajte. Tak no, pozrite sa. To, že ste ešte, to som sa dozvedel nedávno, ešte v deň volieb pred dvoma rokmi boli, myslím, že hlboko do noci s Rezníkom a s Kubišom v sídle HZDS na JGO. To je, možno je, že ako nestranný pozorovateľ, ja chápem. Mohol som tam pohliadať na priebeh volieb. No konečne niekto. Že ja neviem, na Trnavskom nominačnom sneme ste hneď za veľkým predsedom, kde si sedel. Aj to môže byť náhoda, ale že ste dostali tú licenciu práve v čase, keď už bolo treba vyvážiť proste ten nepríjemný twist, viete, že sám veľký hudec na pasienko. Viete, to je predsa len 5000 ľudí, takže vypočúvanie svedkov by bolo dlhé. Vykrikoval konečne, aj my máme už svoje rádio. Neviem, kto my, či hovoril za zväz chovateľov, alebo takoho, ale zrejme za seba. No keď toto už hovoril, viete, že ste dostali hneď 4 frekvencie v čase, keď twistu odpájali a lámali antény. No to sa mi zdá trošku veľa náhod. Vám nie? Dobre, ja by som to tak len veľmi krátko. Ja som prišla do Rádia Koliba, keď už tá spoločnosť tie frekvencie mala pridelené, takže s týmto som nemala nič veľmi spoločné. Nemyslím si, že Twist bol až tak nejak slabo na tom, že by mu odpájali antény a že by im brali frekvencie. Určite tak nikdy nebolo. No a čo povedal pán Hudec, to nebudem asi komentovať, pretože s pánom Hudecom sa osobne nepoznám. A ešte k tej účasti to na tom... Rada. to som rada, že ste mi poradili. Vy sa s ním asi osobne poznáte. No ježišmaja. Na život, na smrť. K tej účasti na tom nominačnom sneme. Áno? Na tom nominačnom sneme v tej Trnave by som len taký trošku protipol možno uviedla, že dúfam, že plus 7 dní neuverejní zase možno o nejakých 5-6 rokov, že som bola aj na pozvanie terajšieho premiéra Dzurindu, možno na slavnostnej večeri na otvorení univerziády. Aj tam ste boli zase? Aj tam som bola, no. Teda ja som taká, nenapraviteľná. Áno. No tak to vás, samozrejme, nebudeme o tom diskutovať, tu nie je polemické fórum, tak to len si zapíšte, že tomu rádiu tí zodpájali tie antény, však to vieme, proste telekomunikácie v čích službách boli, ale to berme ako folklór. To zase bude, to je samozrejme vec, však uvidíme, ako to dopadne celé. No, ono, prečo napríklad Robert Fico, ktorý je zrejme tým druhým mužom, prvým mužom, odišiel z SDL, to nepochopí len slepý, hluchý a možno aj mŕtvý ešte. Ono je pravda, viete, že je podľa mňa sympatické vždy sa trošku dištancovať od tej politiky nasiaknutej tým klientelizmom, viete, a tá Devín Bank a tieto veci. Skrátka, nezaujímam o tú mladú generáciu. Koncom leta len vyčíslil Peter Weiss, aký máte hrozný prepad u mladých voličov. To znamená, ja to Fica v podstate svojím spôsobom chápem. Keď niekto chce byť perspektívne viac rokov v politike, s tým vašim skanzenom nesmie mať veľa dočinenia. To je... Báno drž... No nie... Poď ešte...
ešte neodpovedal, tak sa ovládajme trochu. No. Už môžem. Samozrejme. No, ťapne ešte niekto? Nie. Dobre. Ja osobne to nevidím tak tragicky. Je síce pravda, že tých mladých ľudí by nás nezvolilo menej, ako to bolo pred dvoma rokmi. A dozajsta to súvisí aj s odchodom Roberta Fica z SDL. Ale na druhej strane, viete, mladí ľudia sú takí, nikomu sa nezavesia na krk, oni jednoducho sú dynamickí. A ja to považujem za úplne prirodzené, jednoducho teraz zaznamenávame akúsi odlivovú vlnu a na druhej strane to potom môže byť zase prílivová vlna. Ja si myslím... Až sa Fico vráti, hej? Viete čo? Ja si myslím, že to nie je nič tragické. Napokon mladí ľudia sú takí, behajú, lietajú, hľadajú. No a niekedy jednoducho chytia falošný smer. Ale na druhej strane, samozrejme, ja som presvedčený, že predsa len počase zase dostaneme rozum. No však to je zbožné želanie, ja vám to... Kto myslíte? Vy, hej, tam všetci? Čo ste? My dostaneme. A naši mladí ľudia spolu všetci. Dobre, no ale odkiaľ si dáte nových voličov? To budeme dovážať z Hongkongu, alebo... No. No poďme ďalej v tých posunoch, v tých pohyboch. Čo vás, pani Beňová, viedlo k Robertovi Ficovi? Viete, viem o vás, že, ja neviem, ste naozaj, to bolo jedna z vašich najväčších príležitostí. Nemali úspech to rádio Koliba, že by, ja neviem, ešte väčšia príležitosť, že by hmotné statky nejaké? Ne. No, čo sa týka hmotných statkov, tak som si nepolepšila. Tým, nie? Že som išla do politickej strany, určite práve naopak. To nie, to treba byť vo vláde. Tie manažerské funkcie sú lepšie platené a ja sa zase, pán Markovič, tak skoro do tej vlády nechystám, takže asi ani týmto smerom by som si nepolepšila. Mm-hmm. K Robertovi Ficovi ma priviedlo to, že sa mi páči myšlienka, že do politiky musí prísť nová generácia. Myslím, že to bol taký ten najhlavnejší dôvod, prečo som sa rozhodla. Nová generácia. Mm-hmm. No dobre, no však také generácie, viete, čo je, že u nás v dome je takých ľudí, že tam nikdy neboli. Tak ja sa zastavím u vás. No iste, máme tam taký, že dvaja neplatia, tak by sme sa aj zadi zbavili, ale... No, to nič. No tam nemusia, no. Viete, ale keď sa hovorí, že ste sa nepolepšili, hmotné statky vám nič nehovoria, moja narážka nezabrala. Ja som teda posledný človek, pani... predposledný, povedzme, hej, čo by vám závidel, ale na moju dušu, ja keď sa vezme, ja som čítal noviny, pozeral obrázky, ja som si už minule aj tak, viete, predsa len hundral v noci do perín, reku, čo som sa ja tu už toto natrápil, snažím sa tých nenávistných grimás, čo tu bolo. Chápete, a čo grimása to 100 tisíc, ak poznáte taxi. Ale napriek tomu, ja teda, medzi nami, pani Beňová, Jaguára doma nemám ani v klietke, nie ešte, že by som sa na ňom vozil. To mám... Mám v garáži takého zánovnejšieho. Vidíte to? Ja hovorím, nezávidím, neberte tak, nezávidím. Ja vás povozím niekedy. Doprajem, povozím, ja viem, zase do kufra ma dáte, alebo keď. Doprajem, len aby vo vašom záujme, čo povedia ostatní, čo povie taký, čo musí hen až do Trenčianskych Teplíc v korzičke sa natriasať, chápete? Nemajú radi ľudia. Neviem, no, tak, no. Taký a vy mám... v tom strašne drahom zvierati. Mám aj dvoch psov ešte. No, v nich sa nevozíte, to je somarie. Ale jeden ťaha sánky. Jeden ťaha sánky? Mm-hmm. A druhý je na sánkach, nie? No ten je menší, taký aj, na sánkach. No proste, takže samozrejme vec, že tie hmotné statky už nie sú dôležité, keď predtým sa postarali. No, vieme... Keď už hovoríme o tých... Nenašiel som na vás nič iné, ale aj toto zabere, pán Ondruš. Máte 3 deti. Nič proti tomu, ja len, že život máte pred sebou, viete. A že keď to tempom budete pokračovať, tak vám hádam aj kompletná rómska iniciatíva nebude stačiť s dýchom. A nie len s dýchom, teda by som povedal. Nič proti tomu, no však deti treba, naložiť ich na sánky, pes potiahne.
o to nejde. To je, ale pravda je, mám to tu už tak zhruba vyčíslené, že len na tých prídavkách sa slušne nabalíte. Na tých prídavkoch. A to neviem, neovládam ďalšie zdroje. Neviem, či sa dá zverejniť. Viete čo, ja som počul, že na tých prídavkoch je to dobrý biznis, takže lenže pri tých troch deťoch to ešte nie je veľmi veľa. Jaj. Treba to trochu znásobiť. Rozbehnúť. No jasné. Mm-hmm. No čo vy budete množiť delením? No, vy ste spomínali, odkiaľ tých nových ľavicových voličov, tak teda my sme sa takto s manželkou, teda skôr ja som sa s manželkou rozhodol, že ak to nepôjde inak, tých nových ľavicových človečikov, tak možno... Proste takto. Vlastná produkcia. Nie, jasné. Je to riešenie. Jasné, je to riešenie. Jasné. No ale neviem, či vám to pomôže, také čakanie. Ono posle už pri krste vstupujú? Alebo... No ale vy ste nepočuli o tej diskusii, aby volebné právo dostali aj mladší, ako majú 18 rokov? To tiež presadzujete? No, aj to. V každom prípade, pozrite sa, je to vraj dobrý biznis a napokon aspoň konečne, keď nás bude viacej, budem patriť k menšine. Viem, poznám. Až nás budú milióny. Som rád, že naozaj vo vašej osobe, pani Beňová, poznávam ďalšieho človeka z toho smeru, pretože konečne už nie je pravda, že to je strana jedného muža. Viete? Konečne, no, dlho to trvalo. I keď ťažko poviem nejakého ďalšieho. Tak ja skúsim teda. Dobre, tak máme ešte Igora Federiča, Richarda Demoviča, Dušana Čaploviča, Milana Markoviča. Takže Dušana Čaploviča... Dušana Čaploviča, to ste mi nemali prihrať. To je, ja viem, že je to osobnosť. No, však to je ten, čo teraz v srbskej televízii oslavoval víťazstvo Miloševiča. To ste zlú televíziu pozerali. To nie je pravda. Pán Dušan Čaplovič, podpredseda Slovenskej akadémie vied, bol v jednej komisii, dokonca presne, s demokratickým senátorom pánom Chrisom Pirom. A boli v obvode, kde vyhral pán Koštunica a dokonca táto komisia a oni dvaja spolu konštatovali, že voľby boli demokratické a že víťazom je pán Koštunica, takže to ste asi nejakú inú televíziu. Ne. Belehradskú televíziu sa nemôžno pomýliť, pretože tá, viete, minulá Kubišová, tá proti nej bola odvar. Takže tam pán Čaplovič... Zahrali asi ako v Kubišovej bola kedy. No, tak ja neviem. No. Tak pán Čaplovič, tak, no, čo som ja somarím povedal? Tak on to povedal takisto. Žiaľ Bohu Belehradskej televízii. No, oslávil. On povedal, že demokratické boli voľby. Poďal to máte pravdu. Druhá polovica je taká, že potvrdil víťazstvo pána Miloševiča, ktorý chudák teraz v Zemlienke to z toho veľa nemá. No. Ja by som len chcel možno... Keď už okolo toho smeru, povedať to najdôležitejšie. V čom je to špecifikum, tá odlišnosť tej strany, tej partaje od ostatných? Tých ľudí, od tých známych, tej strany, od tých našich koaličníkov? Ak to vôbec je podstatné, pretože mám dojem, že ľudia nevolia programy. Asi máte pravdu, pretože na Slovensku to bolo vlastne, kým prišiel Fico a založil Smer. Bolo to tak, že ľudia si rozdelili politikov na dobrých a na zlých. No, a teraz zrazu došiel Smer s novými politikmi a majú v tom asi taký trocha zmetok. Tak povedzte, ja to je somarina, aby ste mi to hovorili teraz, vysvetovali celý program a jeho zvláštnosť, to by som sa priority. Jednu vec povedzte, v čom ste iní? Myslím, že predovšetkým v tom, že nesľubujeme ľuďom veci, ktoré nebudeme môcť splniť. Tak povedzte, čo ste sľúbili. Napríklad sme slúbili to, že zo Slovenska urobíme právny štát. Právny štát? Mhm. Mm. Čo je, myslím, veľmi dôležité. Dobre. Sisyfos by mal radosť z vás. Dobre. Len tlačte balván. To je... Treba... Kto by to nechcel? Mám dojem, že to slúbil každý. Áno. Z týchto, čo sú. No tak, že sa to nedarí. To viete. To je otázka ani nie tých, čo to slúbujú, ako tých, čo to porušujú. Ale máte pravdu. Držím vám množstvo palcov, aby sa vám to raz podarilo. Lebo keď hovorím o odlišnostiach, tak tu SDL nemáme problém. Neviem, čo to vôbec treba rozoberať. Tam je markantný rozdiel. Netreba. Predsa len spomeniem pár vecí. Nebolo by treba, ale viete, pripravím to, potom to obrátim, čo som sprostý, no tak to... No, ešte ste stále jediný za to, aby Harabín bol výkladnou skriňou našho súdnictva, ako jediný z koalície. To je to postava. Nehovorím o osobnosti, hovorím o to postava. Ja neviem, ešte stále proste v dobrom skošovanom s Devín bankou, hej, a takéto.
stále tvrdíte, že teda vysokoškoláci by si nemali platiť štúdia, že je to nemorálne, morálnejšie, aby sme to platili všetci, aj čo neštudujeme. Je to tak? No, myslím si, viete, to je tak, my sme ľavicová strana a pre ľavicovú stranu je okrem iného, pokiaľ hovoríte o ten posledný príklad, okrem iného je taká základná hodnota solidarita. Berieme to tak, ako z princípu solidarity. Myslíme si, že každý by mal mať prístup k tomu vzdelaniu a zdá sa nám toto ako dobré riešenie. Pokiaľ ste spomenuli toho pána Harabína, viete, zase nie každá kaša sa je taká horúca, ako sa navarí a niekedy... No ale nechá to úplne vychladnuté, je veľké svinstvo. Uvidíme, ako sa to napokon skončí. Tak som skončí. Si myslel, že to uvidíme. No len by sme videli skôr, keby ste to nehamovali, viete? Stále. Viete čo? Ja sa vám priznám, ja som zo železničiarskej rodiny. Uh-huh. Ja Prečo viem... ste u Zurindu? No. Nie ste vy náhodou za Fiskanovej bol... si tiež? Som. No. Som. A potom, že je niekto zle nasmerovaný. V každom prípade ja viem, ako sa odbrzďuje a myslím si, že aj preto som sa stal podpredsedom SDL. No výborne, už aby ste už pomali, viete, do ústy. Ešte len tie 3 mesiace, ale nebojte sa, uvidíte to. Aj to uvidíte. Ono, viete, veľa ľudí na vás nabrúsených možno v jedinom vám krivdia, keď hovoria, že ste obyčajná brzda, decentralizácia, reformy verejnej správy. Nie, to vás podcenil, ja tvrdím. Vy ste brzda s posilňovačom a ABS. Ale tak je pravda, že toto nie je síce železničiarská terminológia, ale napriek tomu... No tam brzdári sú slávna spoločnosť. Napriek tomu pokúsim sa aj takéto cestné brzdy. Takisto. Veľmi dobre predsavzate. Ja viem, že tá decentralizácia, takže... A tá verejná správa, to už vôbec to nie je jednoduchá záležitosť. Veď vezmeme si len aká je dôležitá teraz téma. Aký obrovský ťažiskový problém, čo bude centrom, sídlom Novohradskej župy. Viete, to je tá južnoslováci, kto, z koho, toto je problém, nie, že koho voliť. No, o tomto je, myslím, aj náš ďalší song. Prosím. Kot, dám, snesiem vajce ako klad, jedno predám, jedno zjem, Kohutovi nepoviem. Kto si kúpi sídlo župy, začali sa škriepky. Do záhrady našej vlády rázne vnikli sliepky. Vážený, to je vám robota, to je teda vec. Výťazí Rimavská sobota a či Lučenec. Zatiaľ pár lučenských aktivistov sliepky mrzačí. Na toto mohol prísť celkom isto, len rozum slepačí. To bol vážne nápad hlúpy z dákej mekej lepky. O budúcom sídle župy rozhodujú sliepky. Vážený, to je vám robota, to je teda vec. Bude to Rimavská sobota a či Lučenec. Povedať jasné slovo a pekne ľadovo. Lučenie nie je viac kocúrkovo, ale sliepkovo. Kot, dám, dnes je majce ako klad, jedno predám, jedno zjem, Nižňanskému nepoviem.
malá hydinová minishow. Podanie nášho prvého kohúta. No, vážený, skôr by som povedal takto na vás, pani Beňová, priznám sa, no, nie je asi taká vhodná téma, ale neberte to osobne. Ženy mne, ženy po vysokých politických funkciách sú pre mňa asi také príťažlivé ako ženy v spieračky na olympiáde. Asi, teda pozor, vy, to vás to netýka, vy nie ste predsednička strany. Hej? No, no, to je jedno už proste, no. Ale sa mi donieslo, že by ste nedbali stať sa prezidentkou štátu, hlavou štátu. Je to, je to pravda? Nedbala, je to pravda, hej. To máte normálne akože už ako vykalkulované, naplánované. A ste až tak na veľmi kedy? Zaujatí proti ženám v politike, že si to neviete predstaviť? Ale toto viem, ale že by u nás bola tradícia, snaha je a skončí sa vo Varšave, viete. To je. Tak niekto musí prísť do založiť takú tradíciu asi. Ale myslím, že je najvyšší čas na to, aby prišli šikovné ženy do politiky a nevidím dôvod na to, aby raz neboli aj hlavami štátu. No a v čom by ste, vidíte, to s tými tak nahrávanie sa nevráta s tým, v čom by ste boli iná ako doterajší ujkovia? Tak. Zrejme už len v tom samotnom výraze, že asi by som nebola ujko. No, ako druhý muž. Ja viem. Myslíte, že to až tam dotiahnem? No nie, určite si myslím, že sú tu nejaké rozdiely, ktoré si viem predstaviť už v súčasnosti. Možno práve tým, že by som možno nerobila veci, ktoré... Ktoré on nerobia, ja viem. Ľahko vám je, no. Čakať, čo ja spravia viem. A potom... Tak to nie. Ozaj, pán Andrušov, možno vy ste mi vedeli povedať, aký je... Už ste sa rozhľadeli tam v tej vašej komunite. Je váš názor na ženy v politike? Na ženy vôbec možno? Ja mám veľmi pozitívny názor na ženy. Musím sa priznať, že o mňa by teda pán minister spravodlivosti v tomto smere neobtrel sa. Mňa teda netrápi to, čo trápi jeho. Počkajte, však z neho nerobte registrovaného. No. To je iný problém. No. V každom prípade rád privítam nové ženy v politike takisto. Áno. No, ale nie je dôležité, aby boli len ženy, teda ono treba, viete, okrem toho účastu aj niečo pod ním, však. No. Ale ja nepochybujem, že už jen v tomto smere nie je žiadny rozdiel, teda myslím v porovnaní s mužmi. Teda buď ano, to tam ano. Pod tým účasom niečo majú, alebo tak, nie. Tak. A v tomto, že zase, že by boli veľké rozdiely medzi mužom a ženou, to mohli by sme si povedať, koľko my poznáme pakov mužského pohlavia. A nejde tam teda o to pohlavie, samozrejme. V slovenskej politike naozaj tie rozdiely. Ešte teraz mi zišlo ešte na jedného pána, sa vás opýtam, pani Beňová. Fedor Flašík, strojca volebného zázraku HZDS, momentálne mediálny čarodejník Smeru. Viem, tak ako všetci u vás čistí ako lalia, pochopiteľne nie. To ste všetci, to pán Fico razí tak, aby to bolo začiatok toho právneho štátu u vás. Okrem teda tých kopí špinavých peňazí na tú propagandu, na tie akcie proti prezidentovi, vieme tam o tej svetelnej tabuli, billboardy so švajčiarskou krajinkou, čo sa vydávali za Slovensko. A ja neviem, no tak veľký mák... autor inzitného popielku Vývať Slovákia. Čo budeme hovoriť? No, skrátka, v dobrých službách bol, len to nedoťahoval. No, šéf všemocného donáru, ktorý dostával najlukratívnejšie, samozrejme, zakázky od neslávneho hnutia. Váš najbližší spolupracovník, nemusíte komentovať, len mi povedzte, prečo ten odišiel pre Boha od Muftyho? A rovno od no, náš esejista. Viete? Neviem. A rovno k Ficovi, pre Boha živého. Že by zbadal určité podobné znaky nejaké spoločné? Od Muftyho eseje? Od Mufty eseje, neviem, viete, že napísal eseje. Ale kto je Mufty? Mufty, Korzička, Trečnok si Teplice. Elektra, viem. Elektra, áno, to je jeho žena, myslím. Prečo práve tento presun? Vidím, že máte veľmi veľa informácií o pánovi Flašíkovi. Tak možno, že keď si ho sem raz pozvete, tak asi vám ich zodpovie lepšie, pretože ja veľmi nerada hovorím o niekom inom. No Joniku, keď spolupracujete, tak málo vás je známych od vás. Že pán Flašík robí vlastne mediálneho poradcu pánovi predsedovi.
A zase keď si zoberiete, že za pôsobenia jeho v HZDS mal HZDS 30%, tak v podstate by sme mohli navrhnúť stranický trest za to, že máme iba 18%. Mm. No možno, že to nerobil on, viete, že predsa len tých babiek je okolo vás menej. Asi to bude aj tým. A ešte čo sa týka toho Švajčiarska, tak pokiaľ ja viem, keď sa ho na to predseda pýtal, tak tam bola použitá fotografia z takej databanky nejakej grafickej, tomu necelkom rozumiem. A zase na druhej strane si zoberte, že keby použil takú luku z Rumunska, tak z takého pohľadu perspektívy slovenská presa tá švajčiarska luka asi bude lepšia ako rumunská. No iste, iste. No už len ešte, že tú Milku vymazal, viete? To je v poriadku. A tej... Pozor, a tej Coca-Coli koľko vyrobil už tej vody? On už, sa teraz, on už má teraz teda nový produkt, on už teraz vody vyrába šampanské. Šampanské? Mm. Aha, dobre. Coca-Cola vraj nie je zdravá. No, dobre, dobre. Hneď ste sa mi videli taká nejaká rozgurážená. Dobre, no. Tak šampanské. No, bublinky ako bublinky. Napríklad Braňo Ondruš ten celkom vecne a nezakým to priznáva, že tak ako vy, prezidentka, nižšie cele, ale proste reálne. On chce byť predsedom SDL. Raz. Povedal, že raz bude, neviem teraz, čo znamená to raz, že chvíľu, alebo raz a navždy, alebo ako to mám chápať? Raz a navždy, také to už raz bolo, to by som nerád vrátil. No ale vidíš, že v tých šlapajach, nie? Či nie, nie? Myslíte v šlapajach raz a navždy? Áno. Tak konkrétne ja osobne ani veľmi nie. Nie, no tak sa vás sa to nemôže týkať, samozrejme. No. Nie, to ja som skoro vôbec nezažil. Takže je to experimentálne toto? Má byť to predsedníctvo? Alebo, ja neviem, ako to tam máte? To sa voľby, alebo to musí vymrieť? Neviem, ako u vás to špeciálne vyzerá. No, u nás je to skôr dobre. Ja si myslím, že fakt, že už aj ja som sa stal podpredsedom SDL, znamená, že naozaj tí mladí ľudia v SDL majú otvorené dvere, takže nemusíme čakať na to vymretie. Nie, no tak... A bol to samozrejme dobrý ťah? Možno. Kozmetická úprava. Lebo od vás sa tí mladí práve začali odvracať. No či toto pomôže, neviem. No. No tak už som vám povedal, že teda my to v rodine začneme riešiť s tými mladými. Ale nechcem sa vrácať k tomu, čo som spolu. My sme sedeli s Braňom Ondrušom kdesi pri stole na nejakej malinovke a toto, keď sme to pripravovali. A ja mu hovorím, tak proste, že ste mladý človek, iste nechcete pretvoriť svet, ale iste máte zase dosť ideálov na to, aby ste sa angažovali v tom, na čo už my starší nemáme tých síl a možno ani schopnosti, ochoty. A on ma prerušil a hovorí, ale ja chcem pretvoriť svet. Viete, nie, že by som nevedel hneď zareagovať, ale toto ma dosť na chvíľu umlčalo. A až dnes som si sformuloval dodatočnú otázku. No, poď, nebolo tak dlho, to sme sa pred týždňom rozprávali. Ale ako reku chcete na to ísť, viete? Aký postup bude pri tom pretváraní? Čo chcete pretvoriť prvé? No, v každom prípade som najmä rozmýšľal ako. A tak dospel som k názoru, že nemôžem to byť sám. Ja si myslím, že dnes, ani dnes nie je na Slovensku problém osloviť mladých ľudí, ktorí stále majú dosť ideálov a majú dosť chuti na to, aby pretvárali, aby menili svet. Ja ich osobne tiež dosť poznám, napriek tomu, že to tak nevyzerá, aj okolo strany demokratickej ľavice sú. Sú. Áno. Koľko? Požičiam ruku, netreba. Je ich veľa. Je ich veľa. Takže v tomto smere nemám strach. No a začal som, povedzme, u seba, začal som tým, že som si povedal, že sa nebudem rozčilovať nad tým, čo je, ale skôr sa sústredím na to, ako to zmeniť. Ja, keď sa nerozčilíte a neodkopnete, to tak nezmeníte. Ja si myslím. Tak to vyzerá perspektívny politik, neviem, či to nemá iné kritérium. Viete, ako ja perspektívna politika poznám? To je podľa mňa pán Fico. Ten musí, proste perspektívny politik musí meniť názory, keď to treba, keď je to naliehavé, podľa možnosti hviezdnej konštelácie. Ja si pamätám, ako on dva či tri dni predtým, keď začal nabádať svoje ovečky, neže by som vás mal za ovečku, ale viete, na to referendum, že sa majú zúčastniť, tak 2-3 dní predtým kolegovi Filemu v televízii tvrdil pravý opak. Čo vy na to? Ja by som vám to vysvetlila, pán Markovič. My totiž máme... Potrebujem to. No, ja pousilujem sa to vysvetliť tak zrozumiteľne. My totiž máme také orgány, ako je predsedníctvo a koordinačná rada a týmto orgánom, alebo teda ich rozhodnutiu, sa jednoducho podriaduje vedenie strany a aj členovia strany. Čiže tak to on nie je celkom svoj... že by za seba mohol iba, to nie. Tiež kolektívne. No nie, strana.
Takže koordinačná rada a predsedníctvo rozhodlo, že teda tento postoj bude taký a je to záväzné aj pre predsedu u nás. Pán Magr, vaši z tej podarenej grupy vašej zase, ten povedal, že sa referenda týka, on si splní svoju občiansku povinnosť. Možno, že to až tak nemyslel, ak vôbec nejak myslí človek s takýmto predpotopným slovníkom. V každom prípade ja som sa ho na to pýtal, on vysvetlil, že on si splní svoju občiansku povinnosť a keďže vlastne účasť na referende nie je povinnosťou, ale právom, tak si splní svoju občiansku povinnosť tým, že sa na referende nezúčastní. Tak toto. On to dozaista chcel presne takto aj povedať. Povedal tým novinárom, len viete, akí sú novinári. Mal na to viacej času. Joký novinár, ja som to počul, váš Lanciáša. To hovoril do televízie. Túto výhovorku, to si mohol sformovať, ale lepšie. Ja viem zase, ako sa to v tej televízii dá urobiť. Tak skákal pri tom rozprávaní. Vy ste tu zástupkyňa vlastne tej strany, ktorá tvrdí, že to referendum treba. Viete, ja som v ústave Slovenskej republiky, to mi chvíľu trvalo, som si nalistoval takúto nenápadnú vetičku. Národná rada Slovenskej republiky má 150 poslancov, ktorí sú volení na 4 roky. No čert, vezmi zákony samozrejme, ale presne len ústava je základný zákon štátu, ktorý by sa, hádam, z času na čas dodržiavať mal. Čo by na to? No, keď hovoríme o tej istej ústave, tak v tej ústave je zakotvené aj referendum. No. Tak keďže túto kolega Ondruš teraz sú v tej vládnej koalícii, tak možno bude treba niečo z tej ústavy vytiahnuť, pretože keď sú tam takéto dve kontroverzné vlastne veci, asi jedna z nich nebude celkom v poriadku. Nie sú protirečivé, pani Bebehová. Viete, ja nemám ani toľko vedomostí, čo podnikový právnik, ktorý sa dostane vyššie obyčajne, ale tieto ustanovenia nejdu proti sebe, pretože referendum sa môže robiť, ale ako vidno, nie na túto tému, keďže volení poslanci sú na 4 roky soráč. Pán Markovič, dovolím si vám len pripomenúť. Že nebola to strana Smer, ktorá iniciovala referendum o predčasných parlamentných voľbách. Vypísali v konečnom dôsledku pán prezident Slovenskej republiky, takže iste, nemohli sme mi toto ovplyvniť. No neovplyvniť nie, ale mám dojem, že ešte napriek tomu, že tú čvargu neuznávam, tak je niekedy lepšie iniciovať ako prikyvkávať, viete? Keď neviete, čo sme prikyvkávali. No, pozrite sa. Viem o, a nie som sám, o mnohých štátoch, kde sú veľmi nespokojní, nie len politici, aj občania s vládou. Ale napriek tomu, či je to v Rakúsku, v Česku, kdekoľvek, nikdy neiniciujú petičné akcie na skrátenie volebného obdobia, pretože to nerobí v civilizovaných štátoch. Samozrejme, môžete povedať, že nie sme civilizovaní a tým sme skončili. Ale oni nerobia to preto, lebo vedia, že voľby to je vôľa ľudu. Tak ja to hovorím tak, aby som pochopila ja, viete. Vôľa ľudu, teda nie tých, čo sú podpísaní na petičných hárkov a ktorých hlasy vo voľbách neúspeli. Ale vôľa tej väčšiny, ktorá dala dokopy túto našu neslávnu, ale predsa len demokraticky zvolenú koalíciu. Máte dojem, že to možno zanedbať, túto záležitosť, a že na budúce kvôli folklóru alebo z tradície usporiadať po voľbách referendum už rok po voľbách, len preto, že niekomu je dlhá chvíľa a zase by tu rád nastolil štátny terorizmus. Alebo, ja neviem, keď po roku, prečo nie je 2 mesiace po voľbách už referendum, aby bola sranda? To by sa dalo. Nehovorí o tom ústava však. Asi by sa dalo, ale ja by som sa vrátila k tým civilizovaným krajinám. Dalo. Nevšimajte si, úžasol právnik, ostatných sa to netýka. K tým civilizovaným krajinám by som sa na chvíľočku predsa len vrátila. Viete, v tých civilizovaných krajinách je spravidla normálne, že keď niektorý minister nefunguje tak, ako má, tak podá demisiu a odstúpi. A takisto niekedy odstúpi aj celá vláda. Napríklad v takom Taliansku už 40 rokov čakajú, že by teda nejaké volebné obdobie jedna vláda dovládla. A to teda Taliansko je členom aj Európskej únie aj NATO. Napríklad, keď poslanec odíde z nejakej strany, tak jej prenechá poslanecký mandát a neodíde. A nezakladá stranu. Určite, je to v kontexte. Viete,
Ono, naozaj, v podstate si myslím, že je možné, no keď chceme, no tak nech urobia to referendum, keď nemajú čo. Mám tu vyčíslené niekoľko takých ešte vecí, čo nemá nič so zákonom, ale čo tu budeme. No tak vyhlásenie referenda vplýva na kurz koruny, to vieme. Že to ovplyvňuje zahraničných investorov, ktorí radšej nechcú mať nič dočinenia s takou nestabilnou krajinou, povedzme. Ale že by ľudia sami sa hrnuli do niečoho, čo im zaručí, že sa opäť šťastne vrátia do krajiny medzinárodne hľadení zločinci. A že zase sa za zákonom stane trhací kalendár a z nás ustráchané ovečky v jednom nesvojprávnom a skorumpovanom stáde. To, že by robili radi, to si dovolím pochybovať. Ešte tu nezničili všetko. Ešte im celkom neodišla chuť Slovensko ťahať do záhuby. Napríklad kompletne ho rozkradnúť. Ešte si dobre pamätajú, ako sa napchávali z plných míc. Dali si fabriky a posty a tebe, občan, dali dlhopis. Veľký drevorubač opäť zdvihol uši. Mal už moc a chcel by ju mať zas. No a zväzák Robo v červenkastej duši myslí si, že prišiel jeho čas. V jednom kuse melu občan je to súrne, no ten, kto má v hlave prostý um, nesadne im na let, nepristúpi k urne. Netúži sa s nimi hrať tú hru na referendu. Ich štýl bol únos, výbuch, vražda, podvody, lži a spravodajské hry. Dnes sa nám vysmievajú z Viedne, z palácov, z víl, napríklad z elektry. Pôjdeme k urnám na dušičky, zažneme blízkym sviece kahance, no nepôjdeme hádzať lístky, len preto, že to zo pár bláznov chce. Vlada a s ním Roba pokoj v štáte ruší. Vykrikujú ľudia, horí to. Ten prvý už spoznal a ten druhý tuší, ako chutí plné korito. V jednom kuse hudu občan je to súrne, no ten, kto má v hlave prostý um, nesadne im na lep, nepristúpi k urne. Netúži mať z tejto krajiny. Krematórium. Som naozaj rád, milé naše diváctvo, že sa nám podarilo stretnúť v čase, keď už naozaj možno konštatovať, že je u nás konečne všetko po starom, zase pokoj, aj keď sa to možno niektorým na prvý pohľad nezdá. Ukázalo sa, že hviezda Magda, alias podkarpatská Pamela, len žartovala, keď sa zastrájala, že filmovú kolibu proste zlikviduje definitívne. Že minister, pán minister Harach sa úspešne prizerá v podstate takým istým prekmatom v slovenských elektrárniach ako jeho kšeftársky predchodca.
A dokonca, že aj jediný jasne stíhateľný darebák z čas minulých, hlavný eštebák Alex Lorenz, zrejme zostane na slobode, pretože, citujem, po odsúdení českým súdom s nástupom trestu na Slovensku nesúhlasí. Koniec citátu, koniec zdravého rozumu. Vivat justícia. Vrátil sa nám domov aj náš zbedačený Šani Rízeš. Samozrejme vtipkoval, keď po svojom odchode z vlády tvrdil, myslím, pre časopis Trend, že kontroluje 47% akcií vo VSŽ. V skutočnosti je to náhle schudobnený miliardár. A len vrodená skromnosť mu proste velí, aby sme tu nezverejnili číslo účtu, na ktorý možno posíla dobrovoľné príspevky na jeho obživu. Že napokon veľmi nás upokojil, napokon aj vystúpenie istého, zrejme nášho človeka, istého Maxona, ktorý nás naozaj upokojil tým, že neexistuje vo vnútri hnutia nejaké konšpiratívne snahy, že by tam boli o odstránenie starého, teda nádeného eseistu. Takže naozaj tie narážky nášho mladého, nasmerovaného, zrejme nebudú vyslyšané. A naďalej zrejme bude robiť štabarc len tá skupina našich mizerne vládnúcich súčasných koaličníkov. Pretože pochopiteľne dovtedy bude o tej bandy na Tomášikovej pokoj, kým tá tú brzdu tam nechajú zatiahnutú. To je v poriadku úplne. Ďakujeme chlapcom z HZDS za naozaj povzbudivé, konštruktívne a predovšetkým upokojivé vyhlásenia. Ako vravím, všetko je v podstate, ako vidíte, po starom. Hoci sa to niekedy na prvý pohľad nezdá. Veď aj títo, aj určite aj tamtí ľudia sú a iste zostanú normálni a nebudú si predsa chcieť pošľapať po akom takom vlastnom zostatkovom šťastí. Takže aj takto dopadne zrejme to referendum, ako všetky ostatné doteraz. Aj tie predčasné voľby iste zostanú zbožným želaním nášho vytrvalého zberateľa porážok. Buď chvála mieru a pokoju v kraji tomto. Pokoj budete mať aj od nás mať teraz, ale pozor, len do 3. novembra, kedy sa opäť zídeme, možno v tomto prostredí, možno u vás doma, prídu určite páni bratia, hádam ja, ale celkom určite ďalší dvaja hostia. Dnes na ich miestach sedeli pani Monika Beňová, pán Branislav Vondruš. Ďakujem im aj vám. Dovidenia. Pekne ďakujem. Pekne ďakujem. Mám. To je žolík.